Čaute, v tomto videu si ukážeme, aký problém majú tieto kotúče. Tieto kotúče sú originál BMW, tieto kotúče sú značky Gyrodisc. A v podstate najväčší problém týchto Gyrodisc kotúčov je tento centrovací stredový priemer. Problém spočíva v tom, že tento originál BMW kotúč má tu ten priemer úplne presný na nábojku, ale tento ho má orientačne okolo 0,2 väčší. Môžeme si to ukázať v praxi. Nábojka je dokonale očistená. A hodíme si originál BMW kotúč. Našrobujeme si tieto záchytné skrutky. Jednu, druhú, kúsok ich povolím. Dobre. Tuto na hornú časť kotúča som si namontoval takýto odchýlkomer. Dobre. A ja budem teraz vlastne celým tým kotúčom sa snažiť pohybovať radiálnym smerom hore-dole. A v podstate na tom odchýlkomeri vidíme, že ten kotúč má úplne minimálnu v podstate vôľu na tom náboji. Originál kotúč si zhodíme. Namontujeme si kotúč značky Gyrodisc. Dobre. Našrobujeme si tieto záchytné skrutky. Skrutky dotiahnem, jednu, druhú, následne ich kúsok povolím. Dobre, opäť si tu hore dám takto odchýlkomer na ten kotúč. A tuto krásne vidno, akú veľkú vôľu vlastne má na tom centrovacom priemeri. Jedna vec, druhá vec, dotiahneme si záchytné šrobiky na požadovaný moment. Dobre. Opäť si priložím tento odchýlkomer. Pekne otáčam kotúčom. A tu vidno, ako ten kotúč sa netočí v kruhovom smere, ale v podstate v takom vajcovitom, čo spôsobuje obrovské vibrácie do karosérie. Prejavuje sa to dosť podobne, ako keď máte nevyvážené kolesa. Takže vlastne kontinuálne to ide, čím väčšia rýchlosť, tým väčšie vibrácie. Riešením si myslím, že by bolo, keby výrobca Gyrodisc vyrobil tento stred úplne presný na tú stredovú nábojku. Tieto tri piny v podstate sú menšieho priemeru, ako je ten stred. A tie záchytné skrutky, v podstate to je obyčajná plochá skrutka.
Obyčajná plochá skrutka, ktorá ten kotúč nevystredí. Nie je ani kuželová, ani nejaká iná, takže to by bolo z mojej strany všetko. Čaute.